Tak menová politika v Českej republike má voľnejšie ruky, vie byť nastavená podľa tej situácie, ktorá je v Českej republike. V eurozóne menová politika je nastavená na priemer eurozóny a to znamená, že napríklad Nemecko, ak sa v súčasnosti prehrieva, pre ňo môžu byť tie sadzby prinízke a naopak pre časť periférie, ktorá je v komplikovanejšej situácii, tie sadzby môžu byť vyššie, takže tam tie sadzby nemusia byť vždy optimálne pre jednotlivú krajinu. Tam je možno zaujímavé spomenúť, že my čakáme, že koncom tohto roka sa u nás negatívna produkčná medzera odstráni a tým pádom budeme na tom lepšie, ako je situácia v eurozóne. To znamená, že aj pre nás tie sadzby možno budú časom príliš nízke a aby sa ekonomika neprehrievala, bude sa musieť používať aj iná politika ako makroprudenciálna politika, ktorú sme už aj začali, kde sa snažíme pôsobiť tak, aby tie úvery, ktoré sa dávajú bankami, boli zdravé a neuverovalo sa príliš, neuverovali sa nezdravé veci. A druhá vec je takisto ak by sa ekonomika prehrievala do budúceho roka, ako je zatiaľ naše prognozy, by pomohla fiskálna politika, ak by pokračovala aj v konsolidácii k vyrovnanému rozpočtu, lebo to takisto by mohlo rast pribrzďovať. V súčasnosti sa medzi centrálnymi bankami diskutuje o tom, či existuje nejaká rovnovážna úroková sadzba a kde asi je, pretože tá viac menej nám môže pomôcť odpovedať na otázku, či tie sadzby nominálne sa vrátia na pôvodné úrovne alebo nie. Janet Yellen nedávno naznačila, že Fed si myslí, že tá rovnovážna sadzba môže byť v súčasnosti okolo nuly a postupne rásť na plus 1%. Čiže ak by sme k tej sadzbe pripočítali inflačný cieľ 2%, tak niekde tie rovnovážne nominálne úroky by mohli postupne rásť z 2 na 3%. Čo je teda rozdiel voči tomu, aké by človek čakal úroky možno pred krízou, kedy tie úroky zvykli byť tie neutrálne úroky niekde pokladané medzi 4 a 4,5%. Čiže z tohto hľadiska tým, že svet sa trochu menil, že sa menila tá motivácia investovať, motivácia šetriť, tak podľa mňa by som asi súhlasil s tým názorom, že v tom vyspelom svete tie úrokové sadzby sa nevrátia na rovnaké predkrízové úrovne, ale ak berieme za normálny scenár ten, že ekonomika je v rovnováhe, tak asi sa nedá čakať, že v tom vyspelom svete tie sadzby sa vrátia na predkrízové úrovne v tých najbližších, dajme tomu, 5 rokoch.